používá teda. Áno, áno, áno. Ale aspoň vidíš, že koľko má energie. Ona je teda oveľa energickejšia jak Brego. Ale zase ona bola v teple, vieš? Ona má tú energiu nahromadenú a druhí ju spotrebovali. Čau, fešák. Čau, fešino. Aj ty sa predvádzaš, no toto. Pozri, už sú spolu. To je paráda. Je? To je nádhera. Má takový měkkej ten běh, že jo? Áno, áno. To je parádní. Áno, myšinka maminku pozdraví. Všetko je v poriadku. Prebehla sa s polovičným bračekom. No, Ladějka, ty si taky chytí. A už sa stretli žrebci. Ahoj, Pipa. Čau, láska. Ty už si mokrá celá. Ty si už celá mokrá. No, povinná hygiena. Áno, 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 to kúpeľ musí byť. Koukám, Rejka taky včera v noci ležela. Áno, áno. Ona si tiež, keď majú priestor dosť, že ich tam není veľa. Všichni, podívej, všichni. No. A nebolo chladno, vieš? Všichni do sněhu. Mámo. To je maminka. Idi. Nádhera. Ešte aj tá kampala mesiac pred pôrodom, jak dokáže. Perfektní, to je matka, to je super.